Čaute motorajdeci, pozdravujem vás z Portugalska, kde testujeme novú Afriku Twin 2024 vo verzii Adventure Sports. Máme ich tu dve, jedna je teda bez príslušenstva, táto druhá je aj s nejakým príslušenstvom, máme tam bočné kufre. Honda pre rok 2024 inovovala obidve Afriky. Tá hlavná zmena, čo sa týka obidvoch, je v motore. Bol prepracovaný, popracovalo sa hlavne na jeho krútiacom momente v stredných otáčkach, kde bol výrazne posilnený. Má o 7% väčší krútiak a ten krútiak dokonca ešte aj v nižších otáčkach. Čo sa týka maximálneho výkonu, ten ostal zachovaný ako v predošlej verzii. Tam sú zmeny v samotnom motore, iné piesty, iný kompresný pomer. Prepracované je aj nasávanie, celý airbox, to si môžeme všimnúť aj tuto v týchto nasávacích bodoch a prepracovaný aj výfuk. Tieto zmeny sa týkajú ako Adventure Sports, tak aj základnej Africa Twin. Väčšími zmenami potom prešla samotná Adventure Sports a preto sme sa jej dneska aj venovali celý deň. A tie zmeny sú v tom zmysle, že Honda ako keby vypočula svojich zákazníkov alebo odsledovala nejako ten trh a zistila, že tí zákazníci v poslednej dobe si model Adventure Sports pochopiteľne vzhľadom na jeho zameranie volia pre jazdu vo dvojici, pre turistiku, menej možno offroadovo orientovaný, ale chcú viacej pohodlia a viacej jazdenia na cestách. Preto tu došlo pomerne veľkej a rozsiahlej zmene. Podvozok, čo sa týka zdvihov, bol znížený o 2 cm a navyše predné koleso z pôvodnej 21-tky presedlalo na 19-palcové koleso. Samozrejme, k tomu odpoveda aj trochu širší ráfik a tým pádom iné pneumatiky. Ak by Honda toto urobila pre všetky Afriky, tak by som asi hodne hejtoval, ale za mňa je to dobrá zmena, pretože teraz si zákazník môže vybrať o to, o čo má záujem. Ak je offroadovejšie zameraný, rozhodne štandardná Afrika a 21-tka musí byť, je to jednoducho oveľa lepšie, samozrejme vyššie zdvihy. Na druhej strane, táto zmena pomohla výrazne. Zníženie zdvihov o 2 cm, plus 19-ka znížilo svetlú výšku a celkovo posunula tú motorku o 3 cm nižšie. Tým pádom sa potešia mnohí jazdci, ktorí sú možno nižšieho vzrastu, ktorí mali s Afrikou problém, môžu si vlastne začať uvažovať aj nad novou Adventure Sports. Tá výška sedla totiž to išla o tie 3 cm menej. S cieľom zvýšiť pohodlie je základné sedadlo teraz prepracované takisto, že tu nám má viacej toho mesa v úvodzovkách, čiže je vyššie a je celé smerované k tomu, aby bolo pohodlnejšie. Takže sa zmenil aj ten trojuholník. Jednoducho zadok je vyššie, stupačky sú tam, kde boli a celá motorka si sadla nižšie a znížila svoje ťažisko. Čo sa týka ostatných vecí na Afrike, všetko ostáva v podstate tak, ako sme to mali doteraz. Je to motorka nabitá elektronikou tak, ako si to vyžaduje. Všetky Adventure Sports po novom od roku 2024 sú iba s elektronickým podvozkom. To je tiež teda zmena, ale čo sa týka tej výbavy, je tu plnohodnotná elektronika, 6-osový senzor, čiže náklonovo-citlivé, ABS-ko, trakčná kontrola a samozrejme antivíly, takisto to rieši nadvihovanie zadného kolesa pri brzdení. A všetky tieto systémy ostávajú zachované. Čo sa týka tej prístrojovky, tu všetci dobre poznáme, podporuje aj Android Auto, aj Apple CarPlay. Takže tieto veci ostávajú zachované, rovnako aj všetky ovládače a nastavovanie. V tomto smere sme boli v tejto motorke i hneď doma. Čo sa týka prevodovky, aj Adventura ostáva k dispozícii voliteľne s manuálom alebo s automatickou prevodovkou DCT. Napriek tomu, že ten motor má inú charakteristiku, čo sa týka toho krútiaku, tak prevodové pomery a ostatné veci ostali zachované. Prepracovaná bola automatická prevodovka DCT, tam ja si myslím, že už v posledných generáciách fungovala veľmi, veľmi dobre a aj tak popracovali na tom, že z tej 6-osovej jednotky čítajú čoraz viac informácií, sledujú dokonca rôzne tlaky v tých senzoroch, ktoré prepínajú tie jednotlivé dve spojky a podobné veci a tým pádom vylepšili ako keby ten algoritmus, ak idete pod plynom v zákrute, vo väčšom náklone, nepreradí vám to,
podrží tam ten kval dlhšie, kým pekne ten motor vytočíte a tieto veci. Musím povedať, že tá prevodovka v automáte fungovala veľmi dobre. Práve v Adventure Sports, pokiaľ sme videli nejaké čísla, tak v posledných rokoch sa tam udiala taká vec, že až 63% Adventure Sportov sa predáva s automatickou prevodovkou. Je to skvelá vec, ktorú Honda robí a musím povedať, že aj mnohí zákazníci, aj keď uvažujú o konkurenčných modeloch niekedy, niektorých iných značiek, tak práve kvôli automatu presedlajú práve na Afriku Twin. Je to vec, ktorá sa časom vlastne podarila dotiahnuť do takého levelu, že to ľudia dneska práve v Adventure Sports, čiže v motorke, ktorá je viacej smerovaná na turistiku, na pohodlie, tak tam si práve túto automatickú prevodovku volia. Toľko teda zhrnutie základných fičúriek a noviniek. Poďme k prvému dojmu. Ten prichádza už keď na motorku sadnete, môžete si to všimnúť a ja ako jazdec po samotnom nastúpení to hneď cítim. Môžete si všimnúť, moja výška 182, absolútne bez problémov, obi dvomi nohami, až na pety, žiadne stanie na špičkách, nič také sa nekoná. Je to ihneď cítiť, že tá motorka je nižšia, ako bol jej predchodca. A to sa bavíme o tom, že sa stále dá zvoliť ešte a ešte nižšie sedadlo. Takže toto je prvá vec. Druhá vec je, keď sa teda pohnete a začnete jazdiť, ten podvozok je inak naladený, není to len zmenou jeho zdvihov a není to len menším kolesom, ale celé to nastavenie toho elektronického podvozku je inakšie a tá motorka je oveľa tvrdšia, oveľa ľahšie sa teda prehadzuje do tých zákruť. Na porovnanie tohto sme mali cez obednejšiu prestávku jedinečnú možnosť, bola pristavená minuloročný model, 21 palcové koleso a táto motorka, a cez tú obednejšiu prestávku som sa na jeden úsek vlastne vydal, najprv na jednej a potom na druhej a musím povedať, že to je teda mega rozdiel. To koleso a celkovo to nastavenie podvozku, nemyslím si, že je to len tým samotným kolesom, z tej motorky robí úplne inú motorku. Celá je učupenejšia, je nižšia, ako vravím, oveľa lepšie sa prehadzuje do tých zákrut a oveľa je stabilnejšia. Pri prudkom brzdení sa menej ponára tá motorka. Je to samozrejme aj vďaka tomu elektronickému podvozku, ako on funguje, ako tieto veci rieši a ako sa dá veľmi dobre nastaviť a pritvrdiť. Po novom sa dá ten preload napríklad meniť aj za jazdy. To znamená to predpätie toho zadného tlmiča, ale celkovo je to naozaj že výrazný rozdiel. Pre ľudí, ktorí na tých Afrikách doteraz behali gro vlastne, hlavne že po cestách, tak si myslím, že je to veľmi dobrý krok. Ako vravím, kým štandardná Afrika bude mať 21, ja som s tým úplne spokojný. Nemusíte sa obávať, jazdili sme aj nejakú tú šotolinku. Na nej musím povedať, že čo sa týka takej tej bežnej portugalskej, španielskej, kadejakej dovolenkovej šotoliny, úplne bez problémov s Afrikou. Prídete v pohode k hociakému tomu jazeru, k moru, k pláži, kdekoľvek. Ak vyslovene nehľadáte offroadové jazdenie, tak si myslím, že ten malá zmena, ktorú vám prinášajú nižšie zdvihy a 19, tak to môžete oželieť a pri tom cestovaní a rýchlej športovej jazde jednoznačne 19 a tento podvozok je krok správnym smerom. Čo sa týka motoru, takisto musím povedať, ten rozdiel tam je. V tých stredných otáčkach máte pocit, že tá Afrika ide o trošičku lepšie, ale nie je to nejaká mega razantná zmena, aká by bola pri výmene úplne celého motora. Určite kvôli niečomu takému by som pravdepodobne teda nemenil motorku 23 za 24, čo sa týka toho motora. Oveľa väčšie zmeny sú z celkového pocitu z tej motorky a z toho podvozku. Bol to vynikajúci deň, perfektné cesty, vynikajúce počasie a mali sme možnosť si vyskúšať tú motorku. Skvelé bolo práve to porovnanie s predchádzajúcim modelom, lebo len takým spôsobom vlastne dokážeme zistiť, aký veľký rozdiel prináša 19 koleso a celkové úplne iné nastavenie ATASu. Honda si myslím, že ide správnym smerom, dáva teraz perfektne na výber jazdcom, či chcú ísť viacej offroad alebo viacej turistiku, s väčšou nádržou, s väčším pohodlím rozhodne, viac orientovaná pre dvoch ľudí a na asfalt alebo aj na tú športovú jazdu a samozrejme s voľbou elektronického podvozku. Za to Hondu rozhodne chválim. Ďakujem za to, že som dostal pozvanie sem do Portugalska si túto novinku vyskúšať. Ďakujem aj vám za to, že sledujete náš YouTube kanál a vidíme sa čoskoro už aj na Slovensku, na slovenských cestách. Majte sa pekne, pozdravia Zavia. Čauko.